Čaute ľudia, dnes som sa rozhodol, že urobím video iné ako na ktoré ste zvyknutí. Rozhodol som sa, že urobím video, ako začala teraristika, lebo dosť ma to začalo zaujímať a keďže sám chovám veľa terariových zvierat a tento kanál je tiež zameraný na túto tvorbu, tak ma napadlo, že by bolo vhodné sem takéto video pridať. Prajem vám príjemný zážitok, tak poďme na to! História teraristiky siaha až do staroveku. Napríklad v starovekom Egypte ľudia chovali krokodíly a hady hlavne preto, že ich považovali za posvätné zvieratá. Aj v starovekom Ríme mali bohatí ľudia rôzne zbierky zvierat. Vtedy to ale ešte nebola teraristika ako dnes. Skôr išlo o náboženstvo alebo zaujímavosť. Stredovek bol viac menej úpadok. V stredoveku sa záujem o tieto zvieratá výrazne znížil. Ľudia sa ich často báli a spájali ich s rôznymi mýtmi. Zvieratá sa síce chovali v kráľovských zverincoch, ale skôr ako rarita než ako hobby. V novoveku už nastali väčšie objavy. Zmena prišla práve v novoveku, keď začali zámorské objavy. Do Európy sa dostávali exotické zvieratá z rôznych častí sveta a vedci ich začali skúmať. Vznikali rôzne zbierky, ale stále ešte neexistovali teráriá. 19. storočie, vznik teraristiky. Keď mám hovoriť o 19. storočí, tak práve vtedy vlastne vznikla teraristika tak, ako ju poznáme dnes. Stalo sa to v Spojenom kráľovstve a celé to začal vedec Nathaniel Bagshot Ward. On sa najprv venoval rastlinám a mal problém, že mu v Londýne nerastli kvôli znečistenému vzduchu. Tak začal skúšať pestovať ich v uzavretých sklenených nádobách. A prišiel na to, že v takej nádobe sa dobre udrží vlhkosť aj teplota, takže rastliny tam dokážu normálne prežiť. Tento jeho vynález sa volal Wardian case. Ja by som to povedal tak, že to bolo vlastne prvé terárium, aj keď bolo určené hlavne na rastliny. Postupne si ale ľudia uvedomili, že by sa v tom dali chovať aj malé zvieratá, napríklad žaby alebo malé plazy, lebo tam mali podobné podmienky ako v prírode. V tom období sa aj veľa cestovalo a objavovali sa nové krajiny, takže sa do Európy vozili rôzne exotické rastliny a zvieratá. A práve tieto sklené nádoby pomohli tomu, aby sa rastliny počas cesty neponičili. Zároveň to bolo aj obdobie, keď bolo moderné mať doma rôzne prírodné zbierky. Ľudia si začali robiť také malé kúsky prírody doma v skle. Najprv to boli len rastliny, ale postupne sa k nim pridávali aj živočíchy a tým vlastne vznikol základ dnešnej teraristiky ako koníčka. Takže 19. storočie je dôležité hlavne preto, že vtedy vzniklo prvé terárium. Ľudia začali chápať, aké podmienky zvieratá potrebujú a začali ich vedome chovať v umelom prostredí. Bez toho obdobia by teraristika dnes pravdepodobne vôbec neexistovala v takej podobe, ako ju poznáme. 20. storočie. Rozšírenie teraristiky. V 20. storočí sa teraristika začala postupne dostávať medzi bežných ľudí. Dovtedy to bola skôr záležitosť vedcov alebo zoologických záhrad, ale ľudia si začali chovať plazy a obojživelníky aj doma. Zo začiatku to však nebolo veľmi pokročilé, lebo chýbalo dobré vybavenie. Terária boli často len obyčajné sklenené nádrže bez poriadneho svetla alebo kúrenia. Ľudia ešte úplne nevedeli, aké podmienky tie zvieratá potrebujú, takže chov nebol vždy ideálny. Postupne sa to ale začalo zlepšovať, hlavne od polovice storočia. Začali sa používať výhrevné lampy, lepšie osvetlenie a ľudia sa viac zaujímali o prirodzené prostredie živočíchov.
Veľký rozmach nastal v 80. a 90. rokoch, keď sa začali dovážať exotické druhy a teroristika sa stala populárnym hobby. No len toto dovážanie zvierat niekedy nebolo úplne legálne, ako napríklad u korytnačiek, ktoré sa pravidelne dovážali z Juhoslávie. Pomohla tomu aj veda, napríklad herpetológia, vďaka ktorej mali chovatelia viac informácií. Vtedy sa už teroristika začala podobať na tú dnešnú. Dnes je teroristika na úplne inej úrovni ako kedysi, pretože sa posunula vďaka technológiám a lepším znalostiam. Už nejde len o to mať zviera v teráriu, ale hlavne o to, aby malo čo najlepšie podmienky podobné tým v prírode. Používajú sa rôzne veci ako UVB osvetlenie, výhrebné lampy, termostaty alebo zvlhčovače, vďaka ktorým sa dá presne nastaviť teplota aj vlhkosť v teráriu. Chovatelia sa dnes snažia čo najviac napodobniť prirodzené prostredie zvierat, aby sa cítili dobre a správali sa prirodzene. Zároveň sa dnes kladie veľký dôraz aj na ochranu zvierat a prírody. Ľudia sa snažia chovať hlavne zvieratá narodené v zajatí a nie tie, ktoré boli odchytené vo voľnej prírode. Tieto zvieratá sú importy. Populárne sú aj bioaktívne terária, kde sú okrem zvierat a rastlín aj malé organizmy, ktoré vytvárajú akoby malý ekosystém. Teraristika je dnes nielen hobby, ale aj spôsob, ako sa ľudia vzdelávajú o prírode. Zdieľajú skúsenosti cez internet a snažia sa robiť chov čo najlepšie a najzodpovednejšie. Na záver môžem povedať, že teraristika sa vyvíjala od starovekého chovu zvierat cez vedecké skúmanie až po dnešný moderný koníček. Najväčší zlom nastal v 19. storočí v Spojenom kráľovstve vďaka Nathanielovi Bakšavovi Wardovi a dnes je teraristika nielen hobby, ale aj spôsob, ako lepšie porozumieť prírode a chrániť ju. To by bolo pre dnešné video všetko, tak nezabudnite dať like a odber. A ak som náhodou povedal niečo zle, opravte ma v komentároch. Tak čau.